Čaute, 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 vítajte u ďalšieho videa z Minecraftu Survival Mapa. Ako môžete vidieť, práve som, jak som slúbil, nič som nespravil, no nič, ideme sa vyspať, aby sme mali znova deň. OK, máme deň, sa vypadlo ešte schlo. Dneska by som sa chcel sústrediť, že si pôjdem ešte nájsť nejaké to drevo a zaobstarať si trochu potravu. Takže rád by som sa na toto dneska a nejakú tú menšiu farmu by som si chcel spraviť. Tak. Už nemáme moc dreva. Nemám. OK, takže idem si to drevo, čo som tu na cukrovú testinu a ešte si nejaký ten cobblestone naťažím. Najprv tu nejakého drevko. Dochádza mi sekera. No, nedostal som ešte žiadny like, ale rozhodol som sa, že spravím, lebo všetci, čo ma poznajú, tak sa ma pýtali, že oni nie sú na Facebooku, ale že sa im to páčilo, tak to robím. Ďalší diel, tak teraz v tomto ďalšom potešil aj nejaký ten like. Dúfam, že toto vás asi nudilo, tak dúfam, že toto vás nudiť nebude. A toto asi bude taký nudnejší diel, lebo teraz, keď ja už idem robiť iba tie základy, že aby som vždycky mal nejaké to jedlo, tak OK, si vyrobiť, no, keď už som tu, spravím to, čo si spravím takto pekné doly, to budú také moje doly. Toto budem kopať, teraz zachu budem pri vode, ovca. OK. Naťažíme si kameň, keďže som všetko minul na pec. Chcel by tu nejaké uhlie nájsť. OK, idem si vyrobiť tie kamenné nástroje a ideme na to jedlo. 19. To mi stačí. OK. OK. Takto. Takže kamenné krumpače si napríklad vyrobím. Lopatky hlavne. Sekera zatiaľ jedna. Motiku jednu. A presne to vychádza ešte na meče. Tak. Čakaj, z toho treba si vyrobím tu ja truhly. Dáme to sem. Odložím si sa veci. Teraz cuknem takto iba. Vlastne teraz spravím ináč, idem si najprv spraviť záhradu. Tak, cukrová testinu máme. Skúsime nejaké tie semienka. A vlastne nemôžeme záhľadu bez železa, takže semienko aspoň jedno. Dobre, tak to urobíme improvizáciou a robíme to takto okolo vody. Čo není síce moc praktické, ale na výber nemáme. Zatiaľ. Možno keď sa mi podarí, tak by som to mohol spraviť, že šup. Čo asi mi nedosiahne na takú diaľku. Nie. Ale aspoň takto.
Tak môžeme ešte spraviť tuto. A 3 semienka máme. Šup. Ešte nejaké sa pokúsim zohnať. No aj tak pôjdem na to jedlo, lebo kým je to vyrastie. Potrebujeme aspoň na jeden chlieb si spraviť tak. Tuto máme tak pekne na nalení. Už to nechám takto. OK, takže odložím si tieto veci. Dobre. Takto. A ideme na to. Tak sa napríklad rozumiem, že zatiaľ poďme po takto. Prasa, mám ťa. Poď sa prasietko, poď. Ja. Mám ťa. Cukrová trstina, výborne, ďalšia. Zíďte sa. Prečo tu tam idem asi dať? Lebo moja šikovnosť. Som schopný sa zabiť aj na rovnej zemi. A to prasa ďalšie. Výborne, rovno za môj dom. Poďme to dať upiecť. Nie, nič mi nevypadlo. To prčiť. OK. Už mi niečo podrástlo. Výborne. Skúsime to takto, že pozdĺž. Ale asi tak dlho to nebude. Skúsime to iba tak. Dobre. To spravíme. No poďme. Aspoň nejaké to jedlo mám. Ako natáčame už 7 minút. Šup. Tu zoberiem ešte, keby sme nejak tie sklá robili. A vlastne keď teraz nemáme tú faklu nejakú po ruke, tak toto ešte spravíme takto, keď máme tie 3. Nemáme? A máme ešte jedno, výborne. Šup. OK, to sa mi bude robiť. Toto lávové jazerko by sa potom dalo využiť. No, takže teraz nemám čo robiť, takže ja idem do svojich dolov a idem ešte trochu hlubšie kopať. Asi už vy už nič nevidíte. Ale prestávam už aj ja, takže ja idem trochu vyššie a neskúsiť kopať do bokov. Nebudem podvádzať, radšej si takto ručne. A začína sa nám už. Začína. Dobre. Flak. To nemáme nič. Takže aspoň to nejako blízkalo som si ešte najťažil. Cobblestone. OK, za chvíľu budem končiť. Dneska to asi spravím dlhšie. OK. Ešte sa idem pozrieť na druhú stranu. Nie, idem sa pozrieť za dom. Ešte pre nejaké to jedlo. A ukončím to vlastne tým, že si začnem dávať znova to jedlo. Flepka. Výborne. Aj vajíčko som si nesel. Výborne, ďakujem. Ďalšie vajco, výborne, lak. Môžem si spraviť rovno farmu, sa pokúsim. Ďalšie, výborne, slip. OK, už sa ešte vrátim, lebo už začínam mať pocit, že môj orientačný mysel zliáva. Ešte si pocem.
A ideme naspäť. Ešte tu zablúdim a ukončím to trochu tragicky, že budem musieť hľadať svoj dom. Z cukrovej trstiny si potom postupne si budem robiť mapu, aby som sa tak často nestrácal. Aha, ty si mi robil, nie takto. OK, čo ťa nepotrebujem. OK, potom si poďme urobiť tú farmu. Natáčame už 10 minút a akurát sa nám začína stmievať. Takže ja sa poďme vyspať, takže zakončím to asi tým, nech sa mi do piče, tak zakončím to, že sa poďme vyspať. A vlastne začneme ďalšie ráno. OK, schováme si jedlo. Máme všetko. OK. Takže čaute. A dúfam, že sa uvidíme u ďalšieho videa. Čaute.